Čaute ľudia, moje meno je Steny a sme tu ďalší krát s názvom Spravedlnenka, lebo nenatáčala som dlho videa kvôli sťahovaniu v škole a tak ďalej. Tak preto a už za chvíľu budem mať príjmanie, takže ešte to sa musím učiť. Takže mám toho teraz veľa a skúsim sa vám to odplatiť. Skúsim natáčať viacej videí. Lebo na začiatku som dávala veľmi veľa videí. Takže to je tak a neviem viacej, čo mám lebo som ani nevedela, čo mám natáčať, o chvíľu mám všeličo. Takže prepáčte, no. Takže lajkujte, odoberajte a čau!